No, vítam vás tu, moji milí zlatí. No, dnes to bude také hračkárske, veľmi jednoduchý recept. Ja som to raz urobila, ale tedy to musím robiť, lebo manžel to miluje. Kuracie prsia nešťastné, ktoré nemajú moc veľkú chuť, ani nič tam nie je také zvláštne, ale vieme ich urobiť super. A ja vám poviem ako. Bleskové, fakt bleskovka, za pár minút to máte a veľmi, veľmi dobre. Trolinku to posolte. Tak, oni sú samozrejme umyté a suché, hej, usušené, nie, že máte mokré, to nie. Takže kým sa oni tak akože to robia, tak si spravíme takú krustu. A krustu spravíme z trochy masla, toto je štvrťka masla. Tak, dajte tam horčicu, lyžicu horčice. Ja som dala normálnu našu, ale môžete dať aj takú tú dižonskú, ak chcete. Med, lyžicu medu. To bude tebe také fajnové. Dajte tam trošku trezly, 50 gramov hovoria, no toto môže byť takých 50 gramov, uvidíme. Dáme tam bylinky, aby to voňalo, dajte tymián, ja dávam zmiešané. Keďže tam bude tam parmezán, tak tam nedávajte veľa soli, stačí. A dáme tam trošku korenia. No, to je snad všetko. A ešte ten parmezán, samozrejme. Také 2-3 hrste. A urobte z toho taký maglajs. Toto sa pečie 20 minút a ste hotoví. To je fakt super. Vidíte, že je tam trochu viacej masla. Dám tam trochu ešte tej strúhanky. Tak. A teraz tam skúste nejakou vedeckou metodou ocápať tie prsia kuracie týmto maglajzom. Ja to skúsim, dobre? Dobre by bolo, keby to bola tenká vrstva, lebo ono trošku tak nafučí. Toto si zoberte si misu za pekáciu, len tiež ju dostanete u mňa. Tak. Perfektná. Toto je tak na dve prsia. Perfekt. Pekne z každej strany. Na spodok nedávam, ale na vrchu. Na vrchu niekto je, aj z bokov. Tak. Ono to vytvorí tam také prostredie. A to meso je veľmi krehké, veľmi jemné a veľmi dobré. Veľmi dobré, to je fakt. No, hotovo, pozrite sa na to. Fakt bleskovka, bleskové jedlo. Idem vyskúšať, ako to vyzerá, aby ste mi verili, že je to nádherné aj z dnuka. Idem to rozrezať. Tak, pozrite sa na tú krásu. Šťavnatučké, bielučké, úžasné meso. Toto je fakt výborný recept. Extrémne jednoduchý, extrémne ľahký na kuracie prsia v kruste. Parmezánu, páječná vec. Nech sa páči na mojej stránke zuzanamachova.sk.